Už som zabudol, jak som to nahrával, ale máme tu po dlhej dobe ďalšie video, keďže veľa ľudí mi písalo, že čomu sa teraz momentálne venujem a prečo nie sú videá a tak ďalej. A musím sa priznať, že YouTube ma trošku prešiel, ja to skúsim tu nejak oprieť, možno. YouTube ma nejakým štýlom prešiel. Ja som začal natáčať videá, nie preto, aby som začal z toho zarábať, samozrejme som aj z toho zarobil, ale začal som to natáčať, pretože som možno chcel pomôcť niekomu a zase to padá. Proste chcel som pomôcť niekomu, kto možno nevie ako na to, aby sa mu podarilo niečo vybudovať online. No a prešla ma motivácia potom natáčať videá, tak som s tým kvázi prestal. Oveľa menej som natáčal, samozrejme stále nejaké video raz za čas bolo, ale bolo to menej. Ale v poslednej dobe viac a viac mám chuť sa vrátiť naspäť k tomu, takže preto som aj založil tento druhý kanál, kde budem vlastne pridávať videá, ktoré vôbec nebudú editnuté. Sice aj na prvý kanál som to veľmi needitoval, ale tu budú akože fakt, že raw videá. A v tomto videu si ukážeme, na čom som pracoval a na čom budem pracovať a čo môžete čakať do tohto kanálu a tak ďalej. Takže ako môžeme vidieť, si asi prepneme kameru. Hlavný task, na ktorom som pracoval, bolo vlastne toto tu. Model Clone je platforma, kde, počkajte, sa prihlásim. Dobre, takže Model Clone je platforma, kde, zväčším to asi, kde môžu creators, takže modely a taktiež agentúry generovať vlastne AI content na marketing, pretože strašne veľa agentúr má s tým problém. Ako môžeme vidieť, tu si môžeme pridať modelku a tu môžeme proste image generovať, prompt image a tu viac typov videí. Ešte to nie je dokončené, momentálne sme launchli iba beta verziu pre prvých ľudí, ale keď to chceš vyskúšať, tak modelclone.app dostaneš zadarmo 25 kreditov. Môžeš to skúsiť, a keď nájdeš nejaký bug a mi ho pošleš a zistím, že fakt tam je ten bug, tak ešte ja za to zaplatím, pretože dávame teraz tu incentív pre ľudí, aby našli, keď sú nejaké tie bugy a tak ďalej. Prečo si myslím, že to tu môže mať fakt úspech je ten, že strašne veľa agentúr a chlapcov a celkovo ľudí, s ktorými som sa rozprával, mi píše. A hlavný problém je to, že aj by vedeli možno robiť marketing, ale tie modelky nedoručujú ten content. No a tu toto vlastne odstráni tento pain, ako som stále učil všetkých z vás, treba nájsť nejaký ten pain point, nejaký ten problém a potom aj solution, tak presne to som spravil tu. Našiel som ten pain point, našiel som ten problém a vymýšľal som solution. Takže toto tu je to, na čom budem teraz ďalších pár najskôr mesiacov pracovať. Samozrejme moja OFM agentúra stále beží ako má, tam sa nič také veľmi nezmenilo, ale ani som ju nejak veľmi nescaloval. Musím uznať, že držala sa na rovnakých číslach, možno ešte trošku teraz menší revenue máme, ako som mal dajme tomu pred rokom, pretože som bol celkovo iné veci a celkovo som z časti trošku aj vyhorel v podnikaní, takže som aj viac cestoval, pocestoval som fakt toho dosť veľa, veď na Instagrame, tí, ktorí ma sledujete, tak viete. Ale je čas naspäť sa luknúť in, keďže je zima a môžete zase očakávať viac takýchto videí, takže môžeme pokračovať ďalej. Momentálne ideme do obchodu kúpiť SIM karty, pretože potrebujem slovenské SIM karty, fyzické, nie také tie z internetu, zo SMS Pool a tak ďalej. Nebudem hovoriť prečo, ale je to na jednu novú marketingovú metódu, ktorú chceme vyskúšať pre našu modelku. A nebudem to hovoriť z toho dôvodu ešte, pretože určite veľa z vás sú sneaky fuckers, čo by sa snažili potom skopírovať a tým pádom by to možno nemalo taký úspech, ako očakávam. Takže uvidíme, ako to pôjde. Ideme si kúpiť tie SIM karty. Kúpim si ešte nejaké suroviny, ktoré mi chýbajú do šejku, čo si idem spraviť. A vidíme sa potom naspäť asi až v štúdiu, keď budem, pretože tu nie je tu nič také, čo by sme mohli natáčať. Keď sme späť tu, a taký tip pre všetkých, ak potrebujete SIM karty. Ak potrebujete SIM karty tiež na čokoľvek, či už na vytvorenie Telegramu, účtov, Instagramu, účtov a tak ďalej. A nechcete používať online services ako SMS Pool a tak ďalej, tak štyrka, môžeš mať u nich neobmedzený počet SIM kariet po 4 €, pretože napríklad od takého Teska sa mi stalo, že po čase už som nemohol si kúpovať nové tieto a musel som tie staré vrácať kvázi nejakým štýlom a bolo to celé také neprehľadné, ale štyrka už som nakúpil cez 50
a stále to funguje. Pre tých ešte, čo nevedia, tak sme dali náš kurz na OnlyFans Management úplne zadarmo, takže v popise môžeš úplne zadarmo si pozrieť cez 20 kapitol, ako vybudovať svoju vlastnú agentúru a ako ju scalnúť. A takisto, čo sme spustili nedávno, sa to volá, že model link a vlastne dáme ti úplne zadarmo modelku, na ktorej môžeš ty pracovať. Úplne zadarmo, nič od teba nechceme, len prídeš tam, zvolíš si modelku, dostaneš a začneš na nej pracovať. Samozrejme, my si nejaké percenta z toho berieme, a tak viac informácií o tom sú v tom telegrame, takže dole sa preklikaj do free kurz na OFM a v ňom nájdeš aj ako získať vlastne tú modelku od nás úplne zadarmo a dozvieš sa tam všetko potrebné. Ako môžeme vidieť, tak tu je zdarma kurz. Toto je môj platený program, keď to chceš už fakt scalnúť poriadne. Tu máš ako získaš modelku zadarmo a tu je ešte model clone. Ako môžeme vidieť, keď otvoríme ten zdarma OFM kurz, tak fakt je tu všetko, čo budeš potrebovať, hej, rozkliknem čokoľvek a je tam fakt, proste videá sú všade máš informácie. Túto video aj ukončíme, lebo nechcem, aby bolo zbytočne dlhé, fakt to bolo len na to, aby som vás updateol, že čo momentálne robím a na čo momentálne pracujem. Keď má niečo zaujímavejšie, o čom by som mohol rozprávať a natočiť nejaký ten day in life, ak bolo to záujem, lebo niekedy to bol extrémny záujem, tak kľudne môžeme. Ale toto video bolo také jednoduché a krátke, kde sme si len povedali, že na čo momentálne pracujem a ako som povedal, ak chceš úplne zadarmo naučiť OFM, tak v popise máš aj zadarmo kurz, aj tam máš zadarmo modelku a máš tam aj ako si máš generovať AI content na ňu. Takže máš všetko úplne zadarmo dole, nemusíš nič platiť. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.